Tak, nejsú peniaze, ale mám tu taká moja krutá realita, čo sa mi stala. To ani není príbeh, to je že krutá realita. No, jednoducho, ja milujem ženy. Nič proti LGBT, ale ja milujem ženy, tak jasná, niekedy na Instagrame popíšem znaku. A tak, našiel som čajku, ale v tom, čo mám že odporúčené. Našiel som tam čajku. Raketa na fotkách, raketa. A v mojom veku. Raketa, úplne pekná, akože, neviem, pre niekoho každý má iné gusto, ale pre mňa to bol akurát môj typ. Proste pekná, taká žena pre mňa. Dám follow, napíšem jej, že čauko, ako sa máš, nepadla si náhodou z neba. Či nebolo to? Nebolo to, keď si náhodou padla z neba. A také blbosti som jej písal. Proste písal, odpisovala, tak sme si písali v nakýtej čas. A možno po týždni, dvoch týždňoch, že nebývala ďaleko, to na nejakom strede sa na nejakých 70 km to bolo a keďže nemám auto, tak vlakom, že pôjdem za ňou vlakom, neviem, či bola z Trenčína, zo Žiliny, neviem odkiaľ bola. Nepamätám, niekde tam okolo, buď okolo Trenčína, alebo okolo Žiliny, neviem, že čo je ďalej. Že dojde za mnou, že v sobotu sa vezmem a ráno, že proste pôjdem za ňou a že uvidíme sa po prvý raz po 2 týždňoch, čo neviem, či bol najlepší nápad odo mňa, ne po 2 týždňoch z Reska, však každý to má inak. Dobre, v sobotu ráno stánem si, ešte som ani dlho som nespal normálne, ja som sa tak tešil. Ja som mal 3 hodiny spánku, ja som bol taký natešený, nahypený, že yes, konečne ju uvidím. Dobre, kúpim si lístok do toho mesta, na ktoré budem sa dlho rozmýšľať, možno, že ho napíšem do komentov, keď to uvidíme, aké to bolo mesto. Idem na vlak, tak sadnem do vlaku, napojím si nabíjačku na telefón, dám slúchatečka, proste kúpečko sám pre seba je aj krásne, normálne ešte aj to kúpečko mi vyšlo, nikto mi tam celý ten čas nešiel. Ja setkám vo vlaku, vyjdem z vlaku v tom meste, že niekde tam má osoba jak ona byť, že to je taký problém. Tam žiadna osoba nebola. Píšem, že deje, že meška, že dobre, meška, nevadí, počkám tu. Za chvíľku došiel taxík. Z toho taxíku malo vystúpiť baba, čo má 170 cm a 50 kg, proste taká ideálna váha. Z toho taxíku vystúpilo midget, doslova, to nemalo 170 ani okom, a 50 kg, že ani 2 okami, asi malo obidve oči zavreté, keď sa kúkala na váhu. To malo 80 kg a to bol midget. Že to, neviem, jak sú to bola, že bowlingová gula a že 12 alebo niečo, ja neviem, aká je najtažšia. Proste úplne vypadá, ježiši, došlo to za mnou, ja, že to není ona. Došlo to za mnou. Že čauko. Čau, že poznáme sa? Že čak, počkej, jak ju budeme volať? Pani Cerusková. Že ja som pani Cerusková, že nejsi. To som mi síce nepovedal, ale však to som si myslel, že to je povím, lebo to bola normálne, to sa mi stalo. A ešte mi posielala fotky na Instagram, všetko, jaká je chudučka, ja neviem, to bol z Pinterestu, či z Kerej Marie vzaté. To za mnou došlo. Že dobre, už som tu. Nepôjdem na ďalší vlak, lebo nechcem byť hovado. Tak išiel som do mesta, celý čas vyprávala len o škole, o pičovina, o brigáda a nič. Že jak ona chce, má iné známky v škole, že učí sa preto, ne. Že úplne blbosti. Chceš brigádu a volala si niekam, písala si, bola si niekde, ne. Ja keby to má niekto doniesť na zlatom tanieri, či čo, na zlatom potáce, vlastne úplná blbosť. Takže to bola prvá pičovina. To vypadalo, o tom sa nebudem baviť, lebo ešte dostanem za to ban. Lebo také hrubé slova, čo by som to použil, že to Boh ešte nepočul. Strávil som si deň, mohlo byť okolo 5-6, idem na vlak domov. A išiel som na stanicu, zastávku, neviem, nastupište, vystupište. Ono ma to objalo, ja prísahám, jak ma to objalo. Polka mňa sa zahrnula do nej.
ona ma tak objala, že takto mi rebrala mala, takto dobre, takto. No lenže ani som si myslel, že takto môžeš chytiť do klinča, že konec. Ona ma to objala, že ten tuk ma vsiakol, no že on ma vsiakol. Kokot, tak ma začala drtiť, jak Hulk. Dobre, že pusu to snad nebude chcieť, podľa mňa aj by chcela, ale však, Pane Bože, neviem tá víš, čo môže chcieť na hlavu padnutá. Fuj, takže dobre, nastúpil som do vlaku. Úplne zhrútený, všetko, normálne, rozmýšľal som nad životom, že čo ja robím so svojím životom. Ja sa nechám catfishnúť, normálne nehal som sa ojebať, len takou kurvou. A to ani neverím tomu, že to bolo v mojom veku, však hen to malo 60. Však to, jak to malo hento, ty líca, jak škrečok som si myslel, že tam má hento, ešte na týden McDonald's schovaný. Ja sedím v tom vlaku, píšem kamarátovi, čo sa mi stalo. Ten ma vysmieje, úplne vysmieje, že aký som prostý, že on by sa vzal, alebo že by niekomu zavolal, nech preňho dojde. Takže kamarát sa mi vysmieje. Doma sa mi mama vysmála tiež, ale bola rada, že som akože neutekol, že keď som tam došiel, keď sa na mňa tešila, že som si ňou strávil deň. Ale tiež ma vysmála, že aký som sprostý, že mal som najskôr video, či dávo niečo chce dať. Proste úplná moja banálna chyba, že ja som sa nehal takto ojebať. Normálne už nikdy, ja chcem videočet, normálne, že mi tam budú tancovať jogu, alebo haky-baky, že mi tam budú proste, že sa ukážu nelen ksich, ale že len telo, normálne na videočete, už žiadne fotky, žiadne videá ksichtu, ja už nebudem nikdy brať. A to není prvýkrát, čo by sa mi dostalo, že ma nejaká catfish náhle. Toto bol najväčší catfish, čo som kedy zažil. Lebo to sa nepodobalo. Ani výškou, ani váhou, ani povahou, lebo písala úplne normálne. To sa ničím sa to nepodobalo, úplne Briti. Takže tak. Ajaj.